miesta, kde sa cítite tak príjemne. Prosím, to je pre vás. Kde sa môžete spýtať na čokoľvek. A k tomu máte pridážené. A kde na vás stále myslia. Výnimočná starostlivosť, výnimočný mobilný operátor. Eurotel. Viac od života. Klub Markíza vám opäť prináša rodinnú dovolenku plnú zábavy v nových letoviskách. V Grécku, v Egypte, v Turecku, na Cypre a na Balatone. Klub Markíza 2003. Vaša super rodinná dovolenka za super ceny. Hydrotur. Máme radi leto. Kúpeľňa, toaleta alebo kuchynský dres. Keď sa deti hrajú, ich fantázia nepozná hraníc. Domestos je neobyčajne hustý a 5-krát účinnejší ako ostatné čističe. Vďaka špeciálnemu aplikátoru odstráni nečistoty a zničí baktérie, vírusy a plesne aj v ťažko dostupných miestach. Domestos čistí a dezinfikuje tak dôkladne, že sa vaše deti môžu hrať kdekoľvek. Domestos. Čistý a bezpečný domov. Bebe uvádza Bebe vám dá energiu z cereálií, s ktorou budete hviezda v každej úlohe celý deň. Mimochodom, volám sa Mária. Bebe, aby vám nechýbala energia. Potešenie z kečupu, kečupy Hamé. Johnson's pH 5,5 vás do konca júna prekvapí 30% zľavou. Prekvapte svoju pokožku prirodzenou starostlivosťou, ktorá je teraz lacnejšia. Johnson's pH 5,5. Prirodzená starostlivosť o vašu pokožku. Využite to naplno aj vy. Po 3. minúte cez víkendy neplatíte. Slovenské telekomunikácie. Na Trenčiansku vyčíňala voda. Mohutná prietrž mračien vo chvíli zaplavila najmenej 170 domov. Českí kresťanskí ľudovci navrhujú, aby volebné právo mali aj deti. Podľa našich politikov by potom mohla voliť aj kadejaká sliepka. 2 ľudia zahynuli pri páde malého lietadla na obytný dom v Los Angeles. 3 mŕtvi a 30 zranení. To je bilancia pravdepodobne samovražedného útoku na autobus nemeckých príslušníkov mierových síl OSN v Kábule. V Bratislave dnes večer koncertuje jeden z najvýznamnejších tenorov sveta, José Carreras. Aj o tom budú dnešné televízne noviny.